Mestský futbalový klub prešiel v posledné obdobia, ale tými obdobiami myslím doslova roky, dosť búrlivými obdobiami a turbulenciami. Dá sa povedať, že sa to ťahá už od korony. A dokonca jedno obdobie mu hrozil aj zánik. Prečo sa dostal práve Mestský futbalový klub Žarnovica do takéhoto stavu? Tak začal by som asi tým, ako rodič, ktorý možno má aj výhodu, že nie je zaťažený nejakými vzťahmi žarnovickými, keďže som prisťahovalec, tak som sa prišiel so záujmom pozrieť na jedno stretnutie, dá sa povedať klubovo-rodičovsko-mestské, niekedy koncom roka 2022 do Domu kultúry v Žarnovici, kde v podstate som sa dozvedel, že klub má existenčné problémy a vtedajšie vedenie zastúpené pánom Považanom skrátka deklarovalo ťažkú spoluprácu s mestom. Boli tam aj zástupcovia mesta, aj pani primátorka, ktoré v podstate takisto vyhodnocovalo spoluprácu z MFK ako nie príliš dobrú a začali sme sa vlastne ako rodičia zaujímať celkovo, že čo je vo veci. Asi by som sa nechcel príliš montovať v histórii, ale v zásade, ak by som to zjednodušil, tak zo strany mesta boli krátené určité príspevky smerom k MFK. Na druhej strane MFK ako občianske združenie si neplnilo povinnosti, ktoré vyplývalo alebo vyplývali v rámci teda spolupráce s mestom. No a naozaj dostalo sa teda samotné občianske združenie do nelichotivej situácie. A tým pádom, alebo to bol dôvod toho, prečo sme sa viacerí rodičia zaktivizovali, začali sa zaujímať o dianie v klube. Samozrejme so záujmom tento klub zachrániť, pretože tým prvotným a stále tým cieľom je, aby deti mali kde športovať. Mhm. Čiže išlo o peniaze, ale nie len krátenie mesto versus klub, ale pochopil som správne, že aj klub si nejaké veci zanedbalo, možno vo vyúčtovaní, áno, dobre to chápem? Áno, tak príliš do detailov ísť by bolo náročné aj pre diváka, ale v zásade Mestský futbalový klub mal uzatvorenú zmluvu o výpožičke areálu s mestom. Bohužiaľ niektoré veci si klub nevedel odsledovať. Ak by som bol konkrétny, možno energie v rámci spoločnej teda budovy, kde sú šatne a zázemie teda futbalu. K týmto priestorom, alebo je tam, keď to zjednodušene poviem, je tam jeden meráč a všetky vlastne energie, ktoré sa tam minuli navyše, tak boli na triko MFK. Vznikol nedoplatok vo vyšších tisíckach eur v kombinácii aj, by som povedal, hovorím to ako nestranný, myslím si, že v nejakej zníženej dôvere medzi mestom a vtedajším vedením MFK, tak mesto nebolo možno ochotné aj v súvislosti možno s nejakým covidom ďalej možno s vedením Mestského futbalového klubu pokračovať. A zároveň boli, ako som spomínal, chyby nejaké vo vyúčtovaní zo strany MFK a naozaj dostalo sa to do situácie, kedy dá sa povedať, bolo blízko k nejakej platobnej neschopnosti MFK a zhrozil naozaj zániť klubu a odhlásenie všetkých kategórií zo súťaží. Jasné. Vy ste sa teda nejako ako rodičia teda sformovali a prevzali ste teda ten klub, dalo by sa to tak povedať, od bývalého vedenia? My sme sa samozrejme potrebovali najskôr zorientovať v celkovej situácii. Nebolo to jednoduché, pretože chýbalo nám viacero podkladov, zmluv, účtovníctvo, ktoré naozaj dlhé mesiace sme nemali náhľad k nemu, ale postupne sme sa k tomu dopracovali. Určite by som spomenul ľudí, ktorí sa angažovali, pani Frimovú, túto kolegynku, pani Bartfaj, pána Bakoša, a pani Lošonskú, Zuzku Kubišovú a ešte Andrejku Luptákovú. Dúfam, že som na nikoho nespomenul, ale v zásade toto je taký ten gro tímu, ktoré sa snažilo zreštartovať toto občianske združenie, čo sa nám vlastne aj podarilo príchodom nového vedenia alebo teda nového štatutára, pána Prokaja, ktoré sa nám podarilo uzavrieť niekedy v júni roku 2023. Takže zhruba toto bola nejaká genéza. Počas toho prvého pol roka v roku 2023 naozaj to bolo o tom nahliadnúť do zmluv. My sme ako nové vedenie vypovedali zmluvu o výpožičke s mestom.
kvôli vlastne nevýhodnosti z pohľadu MFK, ale na druhej strane sme potrebovali nastaviť nové vzťahy s mestom. A tu môžem opäť povedať a deklarovať to, že mesto sa nám neotočilo chrbtom a našli sme spoločnú reč a polovicu z dlhu nám ako občianskému združeniu na tých energiách odpustilo. Na druhú polovicu sme sa dohodli v rámci splátkového kalendára, ktorý teda dodržiavame ako občianske združenie a tá dlžoba sa spláca. Myslím, že ku koncu tohto roka už bude úplne vyrovnaná. Veľká vďaka určite patrí aj Centrumu voľného času a pani Obrtlíkovej, ktorá v podstate vďaka infraštruktúre Centra voľného času dokázalo ďalej naše občianske združenie fungovať a vytvárať zázemie pre športujúce deti a mládež. A čo bol taký kameň úrazu a čo možno trošku pozdvihlo aj také, by som povedal, nejakú vlnu nevôle, tak bol vlastne náš postoj voči mužom, voči A tímu, kde aj samotné mesto sa vyjadrilo, že v jeho záujme samozrejme je podporovať šport v Žarnovici, avšak prioritne na mládežníckej úrovni, alebo teda na detskej úrovni. Toto sme komunikovali transparentne aj smerom do AA tímu mužského, s tým, že sme od nich očakávali, aby buď si vedeli nájsť sponzora na svoje fungovanie, alebo teda sa vyskladali ako riadni členovia na fungovanie teda A mužstva, kde aj po viacerých prísľuboch, tak bohužiaľ sa tomu tak nestalo. My sme však aj napriek tomu našli, by som povedal, nejaké zdroje a vôľu, aby to A mužstvo dokončilo sezónu. Takže aj napriek tomu, že nemali sme prostriedky na mužov, tak sa nám podarilo tú sezónu spoločne dobojovať a teda dokončiť všetky súťaže, aj mužskú. Dobre, čo ste teda tam, keď ste to prevzali vy v tom 23. zhruba, našli? Čo ste od prvopočiatku prvých dní riešili? Áno, tak okrem podĺžnosti, ale už sa na to pozerám s úsmevom, lebo podarilo sa nám ich teda nejako spoločne zmanažovať, tak sme potrebovali zabezpečiť aj nejakú príjmovú stránku do klubu. Ono je to samozrejme veľmi nepopulárne, ale naozaj pokiaľ chce akákoľvek organizácia, či už zisková alebo nezisková fungovať, potrebuje nejaké zdroje. A vyzbierali sme nejaké prostriedky skrz 2% z vyzbieraných daní. Opäť ďaká aj mestu, ktoré skrz pani primátorku bolo aktívne, obiehalo takisto firmy a získali sme teda prostriedky, ktoré nám pomohli zastabilizovať situáciu v klube. A takisto, trošku síce nepopulárne, ale potrebovali sme aj, aby sa rodičia detí podielali vlastne na chode klubu v rámci nejakého členského príspevku za dieťa. My sme sa v spolupráci samozrejme aj v Centrum voľného času snažili zabezpečiť veci ako stravu, prepravu, údržbu celého areálu, pranie vecí. Naozaj za tým klubom je množstvo vecí, aktivít, ktoré niečo stoja. A nie všetko môže byť na dobrovoľníckej práci, aj keď asi Marta by mi uznala, že keby sme tie hodiny dobrovoľnícke rátali za posledné 2 roky, tak to sú možno dokopy tisícky hodín, ktoré sme tam nezištne ako rodičia strávili. A to možno sa trošku vrátim aj naspäť tým mužom, že aj rodičia cítili takú krivdu, že prečo oni majú prispievať za svoje deti do klubu a pýtali sa nás vždy, a čo muži. A muži takisto prispievajú, takže boli sme možno trošku medzi takými mlynskými kameňmi, ale vravím, verím, že aj s príchodom nového vedenia sa tie vedenia, ktoré teraz nasleduje po nás, ktoré má nejaké záujmy, tak verím, že sa všetko sprofesionalizuje aj na úrovni teda mládežníckych mužstiev, ale zároveň aj teda na úrovni teda toho A mužstva, ktoré má nejaké ambície. No a možno vlastne ten zlom v tom júni tohto roku, alebo teda skôr v marci, že sa začali dať nejaké veci, tak to už by možno mohla Marta popísať, že ako to vníma ona a čo sa všetko udialo. Takže ja chcem ešte povedať k tomu, keď sa vrátime teda k tomu marcu, ešte predtým nastali rôzne situácie. Od vyberenia príspevkov, ktoré teda spomenul Tomáš, vzniklo aj to, že vlastne poprosili sme v čase toho starého vedenia pána Považana, aby sa mi dotiahol sezónu, nakoľko vlastne funkčné OZ-ko je len vtedy funkčné, pokiaľ má svojho štatutára, čo on sa nám teda, ako pán Považan sa vzdal štatutárstva, museli sme hľadať nového, to bolo jedno z takých dosť
myslím, že veľmi náročných období pre naše OZ-ko a nás ako rodičov, ako skupinu, nájsť niekoho, kto by to zobral na seba, lebo v tom čase sme mali vlastne ten dlh plnej výške. Pracovalo sa na tom, že sa chodilo na mesto, chodilo sa vlastne, ja som teda konkrétne bola na komisiách, bola som viackrát na meste ohľadom toho a hľadali sme teda možnosti spoločne s pani primátorkou, ako toto celé vyriešiť, čím vlastne až neskôr v septembri, myslím, na zastupiteľstvo bol schválený teda odpustenie dlhu v polovičnej čiastke a splátkový kalendár a jedine vtedy vlastne to už bolo také zaujímavé pre niekoho, aby mohol vstúpiť ako štatutár, keďže v úvodzovkách takýto kostlivci, mohlo byť ich viac, nevedeli sme to, keďže sme nedisponovali práve tým účtovníctvom, čo spomínal Tomáš. Čiže bolo to z našej strany aj riziko. Ale práve kvôli tým deťom sme sa do toho pustili. Takže to som sa ešte chcela vrátiť k tomu, že tých štatutárov sme medzi časom, pokiaľ sme tam boli my ako rodičia, sme vlastne vymenili dvoch, áno. Čiže prvý bol Samuel Proka, ktorého sme získali, ale v podstate až v rámci, keď sme ešte stále mali ten dlh a teraz vlastne tým, že my sme tú finančnú situáciu dokázali dostať do situácie, že klub bol plnohodnotný a teda mohol už mať treba zmluvu mestom, lebo ešte pripomením, ak diváci nevedia, pokiaľ ste neplatičom ako OZ-ko alebo ktokoľvek a máte podĺžnosti voči mestu, nemôže s vami podpísať žiadnu zmluvu. Čiže preto nám vstúpilo do tejto spolupráce a do tejto súťaže pre rok 23-24 aj CVČ, kde sa vlastne podpisovala zmluva o areále, kde deti mali kde trénovať práve z CVČ a naša licencia sa použila pre v rámci fungovania súťaží, aby teda deti nehrali futbal len niekde za telocvičňou v rámci CVČ Žarnovica, ale aby mohli pokračovať v súťaži. Čiže vznikol taký akoby trojuholník, ktorý doteraz nebol. Bol to nápad vlastne mesta CVČ a dofinancovalo sa v rámci rozpočtu vlastne CVČ Žarnovica, aby dokázalo teda platiť práve aj tento vysoký náklad, čo je ako prenájom tejto, alebo vypožička tohto areálu. Jasné. No. Doteraz sme sa rozprávali, respektíve ste mi povedali, že ako ste, v akom stave ste preberali tento klub. Je obdobie, kedy zase vy opačne teda predávate niekomu, k tomu sa dostaneme o chvíľku, tú pomyselnú štafetu riadenia tohto klubu, v akom stave ho nechávate. A teraz sa pýtam samozrejme aj na financie, že či je to OK, niečo ste už teda povedali, ale aj čo sa týka možno materiálneho, možno vybavenia, spomínali ste jeden elektromer pre všetkých v tomto areáli v úvodzovkách, hej, že či ste aj toto už doriešili do budúcna a tak ďalej, teda s čím bude disponovať nové vedenie? Musím nás pochváliť, aj seba pochváliť, teda čo všetko sa nám podarilo, lebo sa nám naozaj toho podarilo veľa. Tým takým pre mňa najdôležitejším je práve to, že sa posunula alebo teda už sa s ňou veľmi výrazne zaoberá mesto s tým, že vlastne prejde rekonštrukcia elektroinštalácie v celom tomto zariadení alebo v celej budove, keďže vlastne práve tá elektrina a kúrenie boli tie problémy, ktoré spôsobovali aj ostatným teda subjektom, ktoré sa nachádzajú v tomto areáli. Rozprávame sa o DP šatniach a tak ďalej pre divákov. Áno, presne tak. Čiže toto je tým, že vlastne mali tam ako merače na elektrinu a na kúrenie samostatné len nejaké tri subjekty, myslím, nejaké fyzické osoby, nejaká právnická osoba a OZ-ko ako vlastne Speedway klub. A všetko ostatné, čo sa spálilo vlastne v tejto budove, išlo vlastne na MFK Žarnovica. Tým, že sme to napadli, vznikla vlastne situácia, kedy došlo aj k nejakej kontrole, ktorá bola vykonaná v tomto areáli a v zmysle tejto kontroly boli zistené aj nejaké odbery a tak ďalej, čo vlastne aj posúrilo mesto k tomu, že naozaj treba niečo robiť s tou elektrinou a tým sme vlastne aj my vydali signál, že keď už aj budeme môcť trebárs mať tú zmluvu s mestom, lebo už sme teda riadne splácame svoj dlh, máme všetko na poriadku a mohli by sme teda už mať zmluvu s mestom, nebudeme ju chcieť mať, pokiaľ nebudeme mať vlastný merač, áno, lebo vysporiadané práve toto, áno. A tým, že teda predtým tu elektrikári boli, ale povedali, že v tomto stave, ako sa tá elektrika nachádza, ako to prekablovanie, tak nie je možné pridať ďalší merač. Čiže my sme už potom ani nemali záujem ďalej na tom pracovať. Takže toto považujem za úplne najviac, lebo to, čo mám informáciu, prebehne, to už je projekt teda spravený na elektroinštaláciu, teda úplne celého toho klubu, by mala byť predbiehať niekedy budúci rok, takže teším sa.
Čo sa týka ďalších vecí, získali sme, dali sme pre deti robiť z 2%, ktoré nám vybavila napríklad pani primátorka trička. Sponzorsky vďaka pánovi Vrtikovi sa nám podarili kúpiť flašky pre celý klub komplet futbalové. Vybavili sa sponzorsky bránky malé, ktoré tu doteraz vlastne vôbec neboli, na takúto presnosť. Doplnil sa napríklad kompresor na fúkanie lvov, ktorý tu vraj bol, ale nebol, zmizol. Takže doplnili sa lopty, sponzorsky získané cez pána Kopčaka, vlastne lopty aj váky na lopty. Sponzorsky sa doplnili aj lekárničky vďaka pánovi Palajovi. A čo sa týka vlastne pomerne takého ďalšieho veľkého úspechu, a to je práve aktuálny štatutár, ktorému teda prenechávame tento klub. To je človek vlastne pán doktor Suchý, je to inak právnik, ale má niekoľko klubov, ktoré síce nie sú ako futbalové, ale je to teraz biatlonový klub, hokejový klub, univerzitný v Banskej Bystrici. Takže má skúsenosti s vedením športových klubov. A to je odkiaľ človek? Je to vlastne pôvodne je narodený Žarnovičan, ale žije v Banskej Bystrici, ale berie to osobne tak, že by si to chcel ako Žarnovičan pomôcť tomuto klubu. Zachrániť v podstate futbal Žarnovici, ak sa to zjednoduší. Áno. S tým, že vlastne nevstupuje do toho sám, vstupuje vlastne spolu s pánom Mnichom Danielom, mladším. Takže budú vlastne, oni sú už aj, zostávajú teda v tomto vedení OZK MFK Žarnovica, ktoré naďalej funguje, aj bude ešte nejaký čas dobiehať, fungovať, ale s tým, že FK Žarnovica, ktorý klub vytvorili teda nový svoj, pod ktorý by mala neskôr prejsť aj licencia MFK, pretože futbal sa hrá na licenciu, ktorá je zaregistrovaná v slovenskom futbale. Takže v Slovenskom futbalovom zväze a tá sa neskôr preniesie na FK Žarnovica, ale toto je ešte všetko v štádiu prechodu. Čiže zostávajú vlastne v OZK, MFK Žarnovica zostáva na tento čas. Myslím, že to môže byť, budú súbežne bežať obidve teda ako keby obidva kluby, ktoré vlastne budú fungovať tak, že pôjdu súbežne, pokiaľ sa jedno s druhým nevysporiada. A potom sa to jedno staré zruší a už zostane len teda malo by to jedno, tak hej? Byť, ale možno aj zostane. Áno. Áno, tým, že FK Žarnovica je ako spoločnosť s ručením obmedzeným, tam tie 2% sú nejaké otázne a tým, že by nechceli o to prísť, o tieto príspevky 2%, ktoré sa nám teda podarilo dostať do pomerne vysokého vedomia, ako, áno, čiže za to by som aj ako neodporúčala, ale je to vyslovene na nich, ale myslím, že to majú rovnako, že to chcú ponechať práve z tohto dôvodu, aby aj tie 2% mohli plynúť a ďalej o ne žiadať. Jasné. No v akom štádiu ste? Teda už ste po predaní, alebo ešte vás to len čaká? No my sme mali po členskú schôdzu tento štvrtok, našu poslednú, 27. sme mali našu poslednú členskú schôdzu, kde sme sa zdali teda členstva, zdali sme sa aj našich funkcií, ktoré sme mali, nakoľko naše staré stanovy, ktoré boli vlastne MFK Žarnovica malo veľmi staré stanovy, kde bolo uvedené, že v tom OZK musí byť 7 členov, ktorí mali priamo svoje funkcie. Sme vlastne na poslednej schôdzi staré stanovy v podstate sme zrušili, máme nové a teraz vlastne táto schôdza bola o tom, že sme teda tie svoje funkcie aj tie svoje členstva odovzdali, alebo teda prerušili. Dobre, tak na záver ešte spomeňme, už teda nie potom, po tej právnej stránke, ale po tej možno vyslovene fyzickej, čo tu zanechávate, teda aké kluby, aké mužstva, družstva, koľko ich je, zredukovalo sa niečo oproti minulajšku, alebo dokonca sa rozšíril MFK, ako, čo sa týka družstiev a kategórií? Áno, musím teda pochváliť veľmi, ešte teda, aby som sa vrátila k začiatku tohto roka, vlastne sa nám podarilo ako rodičom osloviť niekoľkých trénerov, a vďaka práve tomu, že prichádza pán Suchý ako štatutár do MFK Žarnovica ešte, kde nám prislúpil finančnú pomoc pre trénerov, nakoľko boli platení len cez CVČ. Sme im ako príspevok futbalu, sme si mohli dovoliť lepších trénerov, pretože naozaj ten futbal potrebuje mať výborných trénerov. Podarilo sa nám sem zohnať niekoľkých a to práve súvisí aj s tou tvojou otázkou a to je práve to, že tie skupiny nám zostali nakoniec všetky.
Mali sme tú situáciu, kedy tréneri mali aj dve kategórie, ktoré museli trénovať, ale v podstate tá situácia by sa už od novej sezóny mala zmeniť, ale zasanovali sme tým pádom všetky kategórie nám zostali, teda U9-ková prípravková kategória, U11-ková kategória. V U9-kovej prípravke sme zohnali trénera pána Julka Frima, U11-kovej kategórii Raťa Kopčaka, ktorý sa stal aj manažérom pre mládež, čo sa týka vlastne Slovenského futbalového zväzu. To znamená nahadzovanie do systému, registrácie hráčov a tak ďalej. To je ako keby plus jeho práci trénerskej. Potom sme mali vlastne U13 a U15. Toto boli naozaj veľmi ohrozené kategórie v čase, keď sme my získavali tento klub. Keď vyzeralo, že tým, že sú vlastne ako dvojička, ak by náhodou v jednom sme mali menej detí a nenastupovali by na súťaže, padajú vlastne obidve kategórie. Ako nedá sa to, že len jednu. Jedna by bola vyradená, ale museli sme naozaj veľkú aktivitu a veľké poďakovanie odo mňa pánovi Ondrejovi Goralovi, ktorý k nám prišiel teda z Pohronia, bývalý tréner Pohronia. Veľmi pozbudil chalanov, zohnal chalanov, vyťahli tú kategóriu tak, že vlastne boli úspešní oproti minulým sezónám, sa posunuli niekde z posledných priečok. Sú, myslím, konkrétne teraz na 8. priečke z 16 alebo 12, neviem. Fakt sú úspešní, stálo ho to veľa síl na to, že to len v podstate ich trénoval pol sezóny, keď si to zoberieme. Potom máme, vlastne zachovala sa aj dorastová, U19-ková kategória a zostali aj vlastne muži Ačko. Takže zachovali sme naozaj komplet futbal, tak ako nám bol daný, tak sa nám to podarilo celo zachovať. Tak fajn. Tak mne už zostáva len vám ako rodičom poďakovať za záchranu, no a novému vedeniu držať palce, hlavne samozrejme za deti. Ďakujem za rozhovor. A ja by som sa ešte chcela teda poďakovať ešte raz veľmi dôrazne po úžasnej spolupráci, musím povedať, s Ivkou Vrtlíkovou, čo sa týka CVČ Žiarnovica, s Majkou Kopčakovou, ktorá je CVČ Žiarnovica, s Raťom Kopčakom, ktorý viedol manažersky aj juniorov, všetkým trénerom, ktorí naozaj nám pomohli, podporili nás v čase, kedy sme to naozaj potrebovali, keďže my ako rodičia sme vedeli zastrešiť možno nejaké technické, finančné a tieto veci, ale čo sa týka tej tréningovej časti, tam by sme my teda určite neúspeli. Musím veľmi pekne poďakovať pani primátorke mesta Žiarnovice, ktorá naozaj chodila, obiehala, čo sa týka vlastne veľkých firiem v Žiarnovici a oslovala v našom mene proste o 2%. Tým, že my sme v čase neplatičstva nemohli žiadať ani len o dotácie. Teraz sa nám podarilo úžasná vec, tým, že sme vlastne klub postavili do čísel takých, že sme už mohli žiadať o dotáciu, požiadali sme o projekt na futbalový kemp, ktorý začne vlastne od pondelka tohto týždňa, od 1.7. bude trvať do 5.7., ktorý sa nám veľmi rýchlo naplnil, malo to naozaj obrovský úspech, musím povedať. Aj vďaka teda mestu Žiarnovica sme ho mohli organizovať, aj vďaka podpore teda nového vedenia, ktorému sme teda odoslali tú informáciu, že mohlo by urobiť ešte jeden, určite by sa naplnil. Je to už ale naozaj na novom vedení. Celej rodičovskej osadke, by som sa fakt menovite musím povedať, Tomáš Vrtík, Peťo Bakoš, ešte v začiatkoch bol inak aj pán Pilc, ktorý síce odišiel, ale bol, tiež nám pomáhal v tých začiatkoch. Čo sa týka vlastne Martinka Lošonská, tiež rodič. Čo sa týka Andrejky Luptakovej, tá maminka zostala s nami, napriek tomu, že syn už nehráva u nás. Zuzka Kubišová, ktorá sa k nám pridala trošku neskôr, ale obrovská pomoc, čo sa týka IT podpory, takže sama sebe samozrejme. A naozaj tomu novému vedeniu držíme palce a budeme sa ich snažiť im predať noha alebo čokoľvek, čo by potrebovali. Takže očividne za tým stálo množstvo úsilia, rokov, ale aj teda ľudí, ľudských síl. Takže ešte raz vám ďakujem aj za váš čas a tento rozhovor.